Ty buď ticho. Ja sa vystrčím prvý. Ja sa vystrčím prvý, ale nie áno. Pravím ti, už je telka. Musíme sa rýchlo vystrčiť. Tak obidvaja. Dobre, ale naraz. Iha, koľko detí? Dobrý deň, deti. My sme kocúri. Ja sa volám Muf. Ja sa volám Puf. Ticho. Ja sa volám Puf. Musíme byť ticho, lebo Paľko spí. Chcete vidieť nášho Paľka? Ale musíte byť ticho. To je Paľko. Lenže teraz ho nevidno. Lebo spí. Už ho vidno. Lebo už nespí. Čo sa robí? Sme v telke. Ukazujeme ťa deťom. Á, tam ty. Jaj! On sa hanbí. Nehanbí sa. Ešte sú tam deti? Už nie. Jaj, sú. A koľko? Vylez, ideme sa hrať. Dnes sa nejdeme hrať. Prečo? Lebo dnes idem do školy. Teraz ma už môžete deťom ukázať. Tu je Paľko, keď nespí. A keď sa umie? A keď sa učeše. Deti, musím teraz do školy. Dajte mi pozor na mojich kocúrov. Dobre? Nech tu nič nestvárajú. Kocúri, buďte dobrí. Budeme dobrí. Čo budeme robiť? Budeme dobrí. Už sme boli chvíľu dobrí. A čo budeme robiť teraz? Budeme sa pozerať z okna. Dobre? Dobre. Aha, od čoho sú stromy také biele? Ty si hlúpy. To je inoveď. A od čoho je inoveď? Od mrazu. Ja chcem tiež. Čo chceš tiež? Inoveď. Chcem mať na kožušku inoveď. A na čo? Len tak. Chcem aj ja inoveď. Idem na dvor mrznúť. Nikde nejdeš. Je zamknuté. Ja chcem inoveď. Ja chcem inoveď. Juj, ale si zlý. Ja chcem inoveď. Čo má s tebou robiť? Doma žiaden mraz nie je. A je. Nie. V chladničke. Daj ma do chladničky. Ja chcem inoveď. Zatvor ma. Chcem inoveď. Čo je? Už máš inoveď. Otvor. Nevládzem. Kysí dvere aj ty. Veď ešte nemáš nejakú inoveď. Na čo si chcel ísť von? Bola tam tma. A bál som sa. A kde je mliečko? Vyšpliachol si ho. Kde? Preč. Kde preč? Celkom preč. To nie je pravda. Ani celkom preč nie je. Ty si ho vylízal. Nevylízal. A vylízal. A vylízal. Teraz dostaneme. Veru dostaneme. Rýchlo to schovajme. Ale deti to videli. Však to na nás nepoviete. Musíme schovať črepy. Ale kde? Vieš čo? Pod vaňu. Puf, poď sem, rýchlo, rýchlo. Fíha.
ako vo vode, veď sa utopíš. Nepočuje ťa, lebo má v ušiach vodu. Mali by sme ju trochu z vody vytiahnuť. Šmíka sa. Možno sa nechce s nami kamarátiť. Urobme jej nejakú radosť. Potom sa bude chcieť s nami kamarátiť. Ale akú radosť? Vieš čo? Dáme jej mliečko. Mliečko si vylial. Ba ty vylízal. Nevaď sa. A ty neklam. Dáme jej mliečko z fľaše. Dobrú chuť. Nevieš ani poďakovať. Zlá ryba. Nevieš ani poďakovať. Nevychovaná ryba. Zlá ryba. Namyslené rybisko. Viac sa s tebou nerozprávame. Poďme sa pozrieť, či sa ryba neutopila. Veď sa s ňou nerozprávame. Ani sa nemusíme, len sa pozrieme. Pomoc, topím sa! Pomoc! Pú sa topí. Ňau. Čo vykrikuješ? Nevidíš, že plávam na lodi? A ja chcem plávať na lodi. Dvaja sa nezmestíme. Jaj, rybička, maj rozum. Nedrgaj do mňa. Ja som nepovedal, že si namyslená rybisko. To povedal múv. Pomoc! Mňau, mňau. Prečo vykrikuješ, keď sa vozíš na lodi? Ja chcem von. Pomoc, pomoc. Mňau. A veru si zlé a namyslené rybisko. Škoda toho mliečka, čo sme ti dali. Je mi zima. Vieš čo? Budeme sa učiť ježiť. Tak dobre. Raz, dva, tri. Ja sa ježím najstrašnejšie. Ešte raz. Raz, dva, tri. Čo to je ježenie? To je nič. Tebe sa to ježí, keď si mokrý. Ty švindluješ. Tak sa choď namočiť aj ty. Nejdem. Je tam ryba a ja sa s ňou nerozprávam. Tak na mňa fúkaj, ja sa usuším a potom uvidíme, kto sa vie lepšie ježiť. Akurát sa mi chce fúkať. Tak ako sa mám usušiť? Vieš čo? Dám ťa do sušičky a bude.